Klamstva ministra Naďa na pokračovanie. Ktoré mám na mysli? Napríklad to, ako v mediálnom priestore argumentuje, že všetky krajiny pomáhajú vojensky Ukrajine, aj tá maďarská, ale nemôže o tom viacej povedať. A zmienil sa, ako školia ukrajinských vojakov. Reakcia z druhej strany z Budapešti bola okamžitá. Vyvrátili jeho slova a povedali, že, parafrázujem, že Maďarská republika školí zdravotníckych inštruktorov pre Ukrajinu a pomáha humanitárnou pomocou. Toto je cesta. Pán minister, keď neviete, toto je cesta. Akým spôsobom nevťahovať vlastný štát do vojny a chrániť vlastné obyvateľstvo. Ale viete, to záleží od toho, kto v tej krajine stojí na čele. Vy, ako politik, v tomto prípade svoju úlohu neplníte. Musím povedať jednu podstatnú záležitosť. To, že klamete vo vnútropolitickom priestore a na vnútropolitickej scéne, to už všetci vedia. Všetci vás poznajú, všetci vedia, aký ste. Ale to, že nám robíte ešte aj hanbu na medzinárodnom poli, tak to už ma bolí. Osobne musím povedať, že ma to ako Slováka bolí. Druhý príklad vašeho klamstva je v súvislosti so Spartianmi, ktoré nelietajú. Lebo, ako ste poznamenali v jednom vašom vystúpení, nemôžu lietať, lebo predchádzajúca vláda, predchádzajúci minister nezabezpečil servis a servisovanie Spartianov. Tak pán minister, tu vám chcem povedať podstatnú záležitosť. Pri technickej údržbe Spartianov sa nepodpisuje žiadna servisná zmluva. Kupujú sa náhradné súčiastky, ktoré sú poruchové, vykazujú poruchovosť alebo jednoduché končí životnosť. V prípade veľkého servisu, ktorý sa robí po 5, respektíve 10 rokov, sa podpisuje servisná zmluva, ktorá sa podpisuje 2 roky pred skončením 5-ročného alebo 10-ročného obdobia. Viete, čo ma mrzí? Že aj ja ako generál sa musím za vás hanbiť. Musím sa hanbiť za ministra obrany Slovenskej republiky. Ja viem, že toto sa vás nedotýka, ale chcem, aby toto ľudia vedeli. A už nehovorím, ako sa za vás musia hanbiť príslušníci ozbrojených síl Slovenskej republiky. Príslušníci vzdušných síl, myslím, že tí najviac z pohľadu toho, ako ste im zasiahli do výkonu ich profesionálneho života a profesionálnej práce. Pán minister, toto je vaša vizitka.